Ak ťa predaj tvojej nehnuteľnosti série viac ako tvoj ex, tak dopozeraj toto video až do konca. Ako môžete predať svoju nehnuteľnosť v Bratislave do 1 mesiaca? Dokonca s nulovou investíciou do propagácie. Je to úplné klamstvo, že na predaj tvojej nehnuteľnosti potrebuješ investovať do propagácie. Premýšľali ste niekedy nad tým, prečo ľudia kupujú nehnuteľnosti a podľa čoho sa rozhodujú? Ľudia sa nerozhodujú podľa inzerátu, fotografií, homestagingu a dekorácií, ani podľa osobného čara realitného maklera. To nie. O predaji nerozhoduje ani lokalita či veľkosť. O predaji bytu rozhoduje iba jedna jediná vec. A to v akejkoľvek dobe. A tou jedinou vecou, ktorá rozhoduje o kúpe nehnuteľnosti, je predsa potreba kupujúceho. A tu sú 3 možnosti, ako môžete predať vašu nehnuteľnosť. Za prvé, hľadanie kupujúceho na vlastnú päť. Možno ušetríte pár peňazí, že nezaplatíte províziu maklera, ale budete potrebovať kúpne zmluvy, náklady na inzerciu, váš drahocenný čas. Za druhé, predaj nehnuteľnosti cez realitnú kanceláriu. Ušetríte čas, hoď si zaplatíte nejaké peniaze za províziu, ale platíte za to, čo vôbec nepotrebujete. A za tretie, predajte vašu nehnuteľnosť hneď. A od toho som tu ja. Aj vo vašej lokalite som predal kvantá nehnuteľnosť. Keď chcete predať naozaj za výhodnú cenu, vyberajte tretiu možnosť. Som tu pre vás, Top Makler.